Musí to byť pre vás celkom rána. Áno. Róza moju mamu v podstate vychovávala, keď bola malá. To som nevedel. Aj tak to najhoršie znáša babka. Pre mňa je najväčší šok Jerguš. A môžeš sa upokojiť. Jerguš je v tom nevinne. Takže on to neurobil? Nie. Priznal sa k vražde, ktorú nespáchal. Prečo? No, chcel ochrániť Svetlanu. Bál sa, že to na ňu padne. Wow. To je celkom romantické. No. Nevrátime sa naspäť do Tatier? Asi by sme mali. No. Kým sme boli preč, všetko fungovalo, náš návrat spôsobil chaos. Tak zdrhnime, čo? No, necháme tú blbcu, nech to vyrieša sami, čo? Dobre. Tak ty choď na pumpu kúpiť pivo a ja zatiaľ nachystám sendviče. Ale ja to myslím vážne, naozaj. Dobre, a nebude to taký trapas ako naposledy. Možno by stačilo nerobiť to v aute. Čo tu chceš? Dobrý deň, Zorka. Práve som vravel Petre, prišli výsledky z pitvy. Môžem ich vidieť? Nech sa páči. Záver je na konci. Išlo o udusenie šunkov. Na 99% išlo o nešťastnú náhodu. Takže Jerguš je nevinný? No, nie je nevinný. Ale vrah tiež nie je. Mrzí ma, čo sa stalo. Úprimnú sústrasť. Viem, že ste boli zrazu kamarátky. Nepodám ruku človeku, ktorý ma chce za každú cenu dostať za mreže. Alebo sa mýlim? Nie. Tak vypadni z môjho domu. A vráte nám jej telo. Chcem ju pochovať. Zariadím to. To dúfam.